Bene, organizzazione Team Ubisoft va sto rap primitaria, vedete tutti che ci si vibra per il tuo workshop, per il VVS, Pambare Krajčík, bude na tému kresťania v meste. On sa vám už predstaví a poviem vám viac, tak ďakujem. Vítajte, sa páči, ďakujem. Kvôli tomu začalo, lebo máme čas len v PC a to je strašne široká problematika, som by ste mali príležiť to dalo, mali sme to využiť ten čas čo najlepšie. A chcel som sa opýtať, ale práve mi to asi potvrdíte, že či ste už niekto boli na to, čo som ja robil na toto tému. Na vašich kráľov tak neboli, výborné. Všetci ste tu prvýkrát na tom, výborné. Výpadlo, viem, že niektoré veci môžem opakovať, ale dá sa hovoriť veľmi veľa. Ja sa volám Marek Krajčí, povolaný som ináč lekár, čo je možno také zaujímavé, netradičné, že som tu ako lekár, ale ja som tým nejakým chcel pomáhať ľuďom a potom nejakom období, keď som pracoval v nemocnici, tak Boh ma na to už neviedol. Hovoril mi o tom, že veľmi túži, aby kresťania spolu pracovali a si na zlom seminári, hej? Tento seminár sa volá jednotná spolupráca kresťanov, ste správne? No a vtedy som skrátka prijal, že buď sa dá k dispozícii niečo ako možno Júla, alebo nie, bolo to naozaj také Božie volanie, nebolo to nič násilné, chcel, aby som sa rozhodol a vedel, že to nebolo ľahké rozhodnutie. A ja som ho posluchol, urobil som to a potom takou Božou milosťou sa stalo to, že stále ešte fungujem ako lekár, ale teda nerobím to na plný úväzok, ale len čiastočne. Pretože Boh mi otvoril dvere, že môžem v detskom kardiocentre stále fungovať v ambulancii. Mi sa páči, poďte ďalej. Ja by som si dal dovolil na čo to pustiť takýto jeden úplne taký mini dokumentík a to bol len úplne jeden taký malinký komentár. Prosím vás, je to o cene, ktorú by som tak povedal, sme dostali ako kresťania v rámci platforma minulý rok. Ona bola odozdávaná mne, ale som dala jednotlivcom a nechcem sa to nejako akože propagovať, pretože ja som skôr taký učenitejší človek, ktorý ma poznajú z médiá a veľmi nerád nejakým spôsobom sa aj predávam a budem to mať ešte životy ťažké, lebo myslím, že ľudia, ktorí tu majú tak prirodzene sebe, to majú trošku jednoduchšie na tomto svete. My introverti, utiahnutejšie ľudia sa cítime byť v tejto západnej spoločnosti naozaj, ako keby niekedy sa necítim úplne najlepšie. Ale chcem to hlavne kvôli tomu spraviť, že je to pohľad, ako autority mesta a ľudia v meste vnímali to, čo kresťania pre mesto spravili. A vnímali to do tej miery, že sa rozhodli to oceniť. Takže prosím, spozerajte sa na to cez tento pohľad, nie cez pohľad, čo Boh mohol spraviť cez mňa cez nás, ale čo môžete spraviť, kde ste vy. Že Boh nám podľa mňa naozaj otvára jedinečnú príležitosť a možnosť. Pozýva nás ako Boží ľud, ako Božie deti, aby sme prinášali do miest, do detí, do regiónov, kde sme svetlo a sol. A keď budeme svietiť a budeme soliť, tak ľudia, okolo ktorých žijeme, sa pohybujeme, to budú vidieť a to ocenia. A to je strašne dobrá správa. My máme niekedy pocit, že sme skrytí, že nás ľudia nechcú, že sa musíme skrývať s kresťanstvom. A toto je pravý opak, keď primátor Bratislavy, to Milan Ptáčnik, viete o tom, že to vôbec nie je nejaký kresťan, a že dokonca za ľavicové spektrum u nás akože kandidoval a potom vyhral tie voľby, tak on sám to ocenil. A samozrejme, on to ocenil na mieste sociálnej sféry, pretože videl, že sa zaujímame o ľudí, že sa zaujímame o ľudí v meste, že nám na nich záleží. A vlastne toho viedlo a tú jeho komisiu k tomu, že sa rozhodli dať nám toto ocenenie. Primátori miest udelujú tieto ocenenia a vo väčšine veľväčších miest na Slovensku, čo som si všimol. A je to rôzne štandardizované. Sú mesta, kde ocenia veľa ľudí. Bratislava je v tomto veľmi zaujímavá, pretože tam oceňujú iba 4 až 6 laureátov za rok. Od roku 60. Si zoberiete, že tých ľudí naozaj nie je veľa. Tým som znova len povedať to, že naozaj, že to nie je nejaké štandardné ocenenie, že si povedal, tak oceníme aj ich a budeme mať z toho nejaké politické body. Tam naozaj sa zvažuje, že koho na tú nomináciu to dá a že čo sa čo chcú vyzdvihnúť, že to, aký ten prínos pre to mesto má.
Takže len toľko na úvod teda, my sme si to pustili a potom by sme mohli ďalej pokračovať. Myslím, že to bude počuť z týchto repráčikov odtiaľto. No mňa dobrovoľníctvo, musím povedať, možno fascinovalo ešte skôr, ako sa rozhodol, že musím študovať na lekárskej fakulte. Zamatová revolúcia v 89. ma zastihla na strednej škole. Vtedy tá sloboda, ktorá prišla do našej krajiny, do našej spoločnosti a možnosť, že sme naozaj túžili premieňať spoločnosť, v ktorej sme žili, krajinu, kde sme bývali. Stretávalo sa tam množstvo ľudí, stovky, prevažne mladých ľudí, ale nielen mladých, všetkých generácií. A tam sme začali snívať náš sen o tom, že môžeme spoločne aj pomáhať Bratislave. Keď prídete niekde so 100-200 ľuďmi, no tak najjednoduchšie je čistiť niečo. A samozrejme sme sa tešili, keď sme mohli nejakým spôsobom skrášliť prostredie, v ktorom Bratislavčania žijú. A ja to mesto milujem, je to moje rodné mesto, myslím si, že je geniálne, aj čo sa týka svojou polohou. Či si niekto niekedy uvedomil, že bývajú zimy, keď dole sneh nemáme, ale už hore 10 minút na kolíbe je sneh, kde sa môžeme sánkovať a lyžovať. Ako je tu nádherná rieka, sú tu nádherné jazera, kopec zelene, máme v podstate priamo v meste hory. A milujem to mesto celé, komplexne také, aké je. Viacero mladých ľudí, talentovaných mladých ľudí, študentov na Vysokej škole muzických umení, hráčov Slovenskej filharmónie, v Slovenskom rozhlase sa rozhodli, že by radi sformovali teleso. A bolo to aj na môj podnet, aby založili spoločný orchester. Ten orchester je už dnes renomovaným telesom, volá sa Komorný orchester Zoja. V Bratislave to začalo a jeden z takých významných koncertov bol napríklad koncert pre Japonsko, ktoré sme veľmi rýchlo zareagovali na tú živelnú katastrofu, ktorá bola v roku 2011. A za 11 dní od zemetrasenia sa podarilo dobrovoľnícky zmobilizovať stovky ľudí, ktorí zorganizovali podujatie, ktoré sa stalo koncertom Bratislavčanov v Japonsku, kde prišlo takmer 2000 ľudí. Zbieralo sa takmer 5000 eur, prišli tam veľvyslanci z mnohých veľvyslanectiev tu v Bratislavi a spoločne sme takýto spôsobom mohli vyslať odkaz všetkým ľuďom dobrej vôle, že stojíme vedľa seba, chceme si pomáhať. Naozaj musím povedať, že aj toto ocenenie ma veľmi prekvapilo, nečakal som ho a na druhej strane som za ňo vďačný a verím, že je aj ocenením všetkých tých ľudí dobrej vôle, ktorí stáli pri mne a s ktorými sa snažili to dobro priniesť z neba sem na zem. Doktor Marek Krajčí, detský kardiológ, zakladateľ a riaditeľ platformy Kresťania v meste, má ojedinelý dar spájať ľudí pre zmysluplné veci. Z jeho podnetu už niekoľko rokov platforma Kresťania v meste iniciuje rôznorodé aktivity a vykonáva projekty pre občanov žijúcich v Bratislave, ktoré presahujú rozsahom a významom cirkevnej komunity. Práca, ktorú rozvinul, je založená na priateľských vzťahoch členov a sympatizantov rôznych cirkevných spoločenstiev. To sa stalo základom pre realizáciu mnohých spoločenských podujatí a charitatívnych akcií. Už 7 rok zabezpečuje platforma Kresťania v meste pomoc ľuďom bez domova. Celoročne, niekoľkokrát týždenne, im varia z vlastných zdrojov, dnes už takmer z 200 dobrovoľníkov. Ľudí bez domova sa snažia postupne osobným záujmom a priateľstvom socializovať, prinášať im pracovné príležitosti. Medzi ďalšie aktivity platformy patrí pomoc sirotám v Ugande a Mianmare. Okrem toho zorganizoval pán Krajčí niekoľko desiatok benefičných koncertov na podporu charitatívnych projektov. Za zmienku stojí aj benefičný koncert pri príležitosti pamätného dňa holokaustu, z ktorého výťažok bol zaslaný na dobudovanie domova v Haife pre ľudí, ktorí prežili holokaust. Kresťania v meste sú aj partnerom nadácie detského kardiocentra, s ktorou organizujú koncerty na jeho podporu. V roku 2013 usporiadala platforma Kresťania v meste v spolupráci s hlavným mestom veľký koncert Keď máš kam ísť na pomoc núdznym v meste. Doktor Marek Krajčí našiel a podporil nový pohľad na pôsobenie kresťanov v meste. Super. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že ste rozumeli asi tú druhú časť, lebo tá prvá bola dosť ťažká. Rozumeli ste? Ako ste pochopili z toho celého
vynikajúce to bolo dneska ako urobené. Ja som tak vďačný za tú konferenciu. To Jankové slovo, potom to Edové slovo. O to by som sa chcel trošku odraziť. Spomínate si na Eda Hegera. On vlastne rozprával, ako môžete zasiahnuť mesto z pozície spoločenstva. Strašne dôležité je, aby naozaj žili v spoločenstvách, pretože spoločenstva, a najmä v Bratislave, sú nádejou pre ľudí. Ľudia sú častokrát osamotení. Keď si zoberieme aj samotná cirkev ako inštitúcia niekedy vytvorí ani nie vzťahy, ale skôr len miesto, kde tí ľudia sa niekde stretnú a potom anonymne idú ďalej. A odpoveďou na potreby ľudí sú vzťahy a sú spoločenstva. A to ako kresťania naozaj môžeme a určite ich vytvárate. Takže jedna z vecí je naozaj cez toto spoločenstvo prinášať tú sol a svetlo. Ale keď sa zamýšľame globálne nad tým, že chceme premeniť alebo zasiahnuť reálne mesto, alebo nejaký región, alebo celý národ, tak každému z nás je jasné, že bez toho, aby sme spolupracovali, bez toho, aby sme začali žiť tú jednotu, za ktorú sa Pán Ježiš modlil, za nás v Getsemanskej záhrade, sa modlil Otče tú jednotu, ktorú si mne dal, dal som ja im, aby boli jedno, ako my sme jedno, aby tento svet poznal, že ty si ma poslal. To je jedna z základných vecí, ktorú Ježiš v tej modlitbe predtým, ako bol ukrižovaný, Otcovi adresovala a naozaj za nás prosila. Keď vidím, ako sa kresťania spájajú, ako hľadajú Božiu vôľu aj v našej krajine, tak je to naplnením tejto Ježišovej modlitby. Vy ste vlastne naplnením Ježišovej modlitby, keď spolupracujeme, keď hľadáme Božiu vôľu spoločne. Takže je nám jasné, že mnohé veci dokážeme dosiahnuť iba tak, že sa nájdeme. Že sa nájdeme v tých obciach, v tých dedinách, v tých mestách a začneme spoločne hľadať veci, ktoré nedokážeme realizovať ako jednotlivci, ale ani ako naše spoločenstvo, ale len spoločne. A to je naozaj vplyv na rôzne oblasti, kultúry, médií, školstvo, zdravotníctvo, škôlky, rôzne veci. Keby sme zistili, tak my ako ľudia sme, krásne to bolo Jankom povedané, kvázi naše povolanie alebo poslanie je definované najmä tým, čo robíme. Takže. A pokiaľ by sme to, čo robíme, vnímali len ako nejaký spôsob na zarábanie nejakých financií, aby sme sa mohli postarať o rodinu, a nemalo by za tým byť niečo hlbšie, tak samozrejme, bol by to taký nie úplne plný život. Ježiš prišiel a povedal, ja som prišiel, aby ste mali život v hojnosti, v plnosti. A to znamená, že to naše kresťanstvo sa musí premietnúť integrálne do povolaní a do poslaní, ktoré máme vo svete, kde pracujeme a pôsobíme. A teraz použijem ďalší príklad. Ono to nie je jednoduché. Nikto nepovedal, že to je jednoduché. Máme oproti seba nepriateľa, ktorý vie jednu veľmi dobrú vec. Že kresťania, keby boli spolu a keby boli jedno, tak premenia to v túto zem. Tak by prišlo Božie kráľovstvo v podstate v plnosti. To znamená, jeho najväčšia stratégia a zbraň, ktorú má, je to, aby rozdeľoval. A vždycky si to treba uvedomiť, že ono rozdelenie, veľmi dobre viete, ako ľahko príde do vzťahov, do partnerstiev, do čohokoľvek. Keď sa niečomu darí a je na tom Božie požehnanie, tak múdri vedúci hneď sa modlia proti rozdeleniu a hneď vlastne hľadajú možnosti, ako zabraniť tomu, aby diabol mohol rozdeľovať a ničiť to, čo Boh robí. A jemu sa to do veľkej miery veľmi darilo, keď si pozrieme historicky na cirkev, na nás, na ľudí. Skratka, podstatou hriechu je ináč rozdelenie. Neviem, či ste niekedy nad tým takto uvažovali. V podstate hriech nás oddelil od Boha. Hej. Tým, čo je to hriech, pre mňa hriech je naozaj Adam s Evou mali vzťah s Bohom, ale prišiel hriech, ktorý ich rozdelil od Boha a rozdelil ich od seba. Znamená, hriech prináša v prvom rade rozdelenie. A keď vykynožíme hriech spomedzi seba, keby sa nám to podarilo, a Ježišovi Kristovi to je možné, lebo on nás zmieril ako s Otcom, tak aj sami so sebou, jednotný, zmieril nás medzi sebou. Hej, on nás ďalekých spravil blízkymi. On nás, ľudí, ktorí by sa možno nikdy nepoznali, urobil duchovnými súrodencami. To sú nádherné veci, ktoré keď začneme žiť, tak to premení okolie, pretože ľudia sú úplne sami častokrát. Do Bratislavy prichádza strašne veľa ľudí z celého Slovenska, sú mnohí študenti, oni tam prichádzajú, aby tam žili, aby si tam založili rodiny. A teraz zoberte si, to mesto je v tomto naozaj veľmi, veľmi zaujímavé, že ste tam úplne sami. Vaša rodina býva niekde na východe alebo niekde úplne inde, vy musíte navštevovať strašne ďaleko a tam prídete a teraz
hľadajte si tam nejaký spôsob. Znova, odpoveď je prijatie, láska, spoločenstvo kresťanov. A to je to, čo ponúkajú naše spoločenstva, ale zároveň, keď tieto spoločenstva spoločne hľadajú zámer v tom regióne, tak Boh si nás môže použiť na to, aby sme transformovali, menili celé mesta, dediny a regióny. A je toto formou semináru alebo workshopu robené. A nakoniec počuli ste veľmi veľa vynikajúcich vecí doteraz už a všetci ľudia vám rozprávali. Tak ja by som to možno tu na niekde ukončil. Ja mám pripravenú prezentáciu, ale ktorú použijem len s tým, aby som vám plasticky odpovedal na vaše otázky, pokiaľ sa to bude dať použiť. Tak ja by som teraz tento čas chcel využiť tak, že pokiaľ máte nejaké otázky, s ktorými ste sem prišli, chceli by ste sa na niečo opýtať a ako fungujeme, o tom sa dá rozprávať hrozne, hrozne veľa, tak nech sa páči, teraz je ten čas. Podľa mňa každý možno dokáže položiť aj jednu otázku, keď budem vedieť rýchlo odpovedať. Tak páči sa. Na začiatku si povedal, že Boh ma viedol nadprirodzenou cestou. To znamená. OK. Nadprirodzené v tom, že ja som nadprirodzene prijal, že Boh chce spájať kresťanov v Bratislave a že ma v tom chce nejakým spôsobom použiť, hoci som nič nevidel. To znamená, neboli žiadne indície, že sa to bude diať. Tomuto celému samozrejme predchádzalo to, že my sme mali v Bratislave také hnutie koncertov modlitieb a chvál. Možno ste o tom počuli. To boli také veľké chválové podujatia. Mimochodom na nich sa formovali ľudia ako Braňo Letko, Braňo Škripe, Ríšo Čanáky. Mnohí z nich ešte vôbec nevedeli, že si hrať ani na gitarách. Oni tam chodili, oni to zažívali. To znamená, ja som cítil, že Boh si mňa použil na niečo, čo ale potom po určitom čase sme si uvedomili, že končí. Chváli sa začali ľudia v spoločenstvách, ten zájem už nebol taký veľký, to znamená, naštartovalo to strašne veľa procesov. Ja som bol lekárom a teraz zrazu po 8 alebo 9 rokoch, to jak som to robil, som zrazu vnímal, že už povedal OK, ale čo ďalej? A to si preto hovorím nadprirodzené, lebo prirodzené veci vnímame iným spôsobom. Toto bolo nadprirodzené, som to musel počuť od Boha. Keby som to nepočul od Boha, tak nikdy také rozhodnutie neurobím, že dám výpoveď v práci. Ja som išiel, dal som potom výpoveď v práci a ten riaditeľ sa ma pýtal, že fúha, že prečo si sa tak rozhodol. Bolo to nie úplne jednoduché mu vysvetliť, ale podarilo sa mi. A on povedal, že mali sme ťa veľmi radi, že čo môžem pre teba spraviť. A zaujímavé bolo, že keď som zvažoval toto rozhodnutie, tak ja som sa rozprával s niektorými vedúcimi lídrami v Bratislave. Jedným z nich bol Mário Tomáši, ktorý veľmi dobre poznáte. A keď sme sa tak spolu o tom zdieľali a modlili sme sa za to, tak Mário mi povedal, že ja vnímam od pána, že si máš nechať ešte časť tej svojej profesie. Že nemáš úplne odísť akože z pozície lekára, ale že vnímam, že dobre si sa rozhodol, že počul si dobre Boha. Ja som povedal, no dobre Mário, ale to sa mi zdá veľmi, veľmi ťažké urobiť takéto rozhodnutie, pretože oni ma nebudú tam chcieť na čiastočný úväzok. Ako detské kardiocentrum, kde pracujem, je vlastne jediné špecializované centrum na liečenie detských chorôb srdca na Slovensku. To znamená, tam pracujú len najvyšší špecialisti a plus je to taká špecializovaná oblasť medicíny, že v princípe tí ľudia môžu robiť kvázi to a moc iné ani nie. Hej. Takže akože nechať si čiastočný úväzok bol nereálny. Ale ja keď som to potom povedal tomu riaditeľovi, tak mu povedal, že fíja, že to žiadaš dosť ťažkú vec, ale opýtam sa primárov oddelení. A on sa opýtal primárov oddelení a oni mi to schválili. Čo bol záver? Záver. Záver. Nadprirodzene som prijal, ako som zažil hneď záver. Takže vlastne ja som tam potom začal pracovať a on mi ani nemohol dať trvalú zmluvu, on mi dal len dohodu, ale na dobu určitú na rok. A po roku som znova za ním musel prísť, znova som sa opýtal, že či chcú, aby som ďalej akože pracoval, že chcel by som. Tak oni znova to nejakým spôsobom museli zvažovať, znova sa tá rozhodli, že áno, vždy som bol takto na pretrase každý rok. Až nakoniec sa stala taká vec, že Fico chcel detské kardiocentrum rozbiť, chcel ho zlúčiť pod detskú fakultu nemocnicu, aby sa stopili nejaké peniaze, ktoré tam boli pripravené na stavbu kardiocentra. No a vtedy bol obrovský taký protest, bol, rodičia sa búrili a tak ďalej. No a taký záverečný kompromis toho celého bolo aj minister zdravotníctva, ktorý odstúpil a takéto veci. Že nakoniec sa teda stalo to, že aby bol
Vlk City je ovca celá, tak síce nezostali sme ako kardiocentrum samostatnou inštitúciou, ako je úplne svojprávno, ale zaradili nás pod NUS, Národný ústav srdcových a cievnych chorôb. Čo bola priateľný kompromis pre obidve strany, lebo vedeli sme, že tam nebudeme utopení v detskej fakultnej nemocnici a vo všetkých dlhoch, ktorá ona mala, ale že budeme ďalšie špecializované inštitúcie, ktorá síce robí dospelých, ale vedeli sme, že deti naše tak či tak jednoho dňa vyrastú a musíme s nimi spolupracovať. Takže to sme vlastne schválili. No a vtedy ja som znova nič neurobil, ale prišla za mňa, neviem prečo, tá personalistka, ktorá mimochodom potom hneď stratila prácu, lebo oni vedeli, že oni prídu o prácu, lebo tam sa racionalizovali tieto veci. A došla za mnou a povedala mi, že pán Krajčí, že vy tu máte zmluvu len na dobu určitú, vtedy a vtedy vám končí. A ja vám navrhujem, že urobím vám návrh zmluvy na dobu neurčitú, s trvalým pracovným pomerom, na tento čiastočný úvezok a dám to na podpis riaditeľa. Ja som povedal, dobre, keď sa dá, tak to spravte. Ona to urobila, dala mu to, donesla mi to na druhý týždeň do ambulancie, že máte to podpísané. Takže akože Boh sa takýmto spôsobom staral, ja vlastne teraz už to nemusím riešiť, už som tam na trvalom pracovnom úväzku. Ale čo ďalej Boh spravil, úžasnú vec, že on tým, že sa takto rozhodli voči mne, tak Boh túto cezo mňa mnohonásobne vrátil a dokonca takým spôsobom, ako by nečakali. A to je vlastne tá vec, že my sme ako kresťania v meste partneri nadácie detského kardiocentra. A tá nadácia detského kardiocentra, keď ja už som takto fungoval, tak ja som chcel nejako pomôcť, tak som inicioval kvázi niečo také, som povedal, pozrite sa, funguje nadácia, je zaregistrovaná, vôbec nikto nič nevie, vyberete nejaké 2% od našich pacientov a tak ďalej. Ja neviem, aký mala vtedy obrad, ale povedzme, že nejakých 1000 eur. A že chceli by sme vám ako kresťania v Bratislave pomôcť. Že chceli by sme spraviť pre vás taký charitatívny, benefičný koncert, aby ste sa viac dostali do povedomia, aby si vás ľudia viac všimli, uvedomili, aby mohlo nadáciu podporovať oveľa viac ľudí, ako to bolo doteraz. No a čo Boh robí? Boh vlastne otvoril dvere takým spôsobom, že začali sme to pripravovať, my sme im vlastne dodali náš kresťanský komorný orchester Zoer. No je vlastne, ako oni vznikli, tam som to trošku spomínal. To sú takí mladí, nadšení umelci, kresťania, ktorí sa spojili a vytvorili veľmi zaujímavý orchester, ktorý má... Asi ste sa s ním stretli, že? Či nie? No, vidíte. To znamená, ako Boh naozaj neuveriteľne požehnal tú takú tendenciu, že poďme sa spojiť, poďme spraviť niečo, čo nás presahuje. A takže to bol ako koncert, no a potom sme hľadali, že kto to zaštíti. My sme to robili v spolupráci s mestom, mali sme to v primaciálnom paláci a teraz príde ten bón, tá úžasná vec, že predtým nadácii detského kardiocentra bol patronom Stano Radič. A Stano Radič bol manžel Ivety Radičovej. Ne? Stano Radič v tom období už bol žiaľ mŕtvý a my sme vlastne nám prišla taká myšlienka, že čo keby sme poprosili pani premiérku, aby ona ten koncert zaštítila a na tom koncerte ju poprosili a požiadali, aby ona sa stala patronkou nadácie. No ona to samozrejme s nadšením prijala. Bolo to neuveriteľne emotívne aj z jej strany. No a my sme ako kresťania, keďže sme to celé organizovali pre nadáciu, tak sme chceli urobiť jeden taký akt, chceli sme jej odovzdať ako Božie slovo, Bibliu. A teraz sme to navrhli. Tak muselo to samozrejme schváliť od vlády a aj nadácie a detské kardiocentrum. Všetci to schválili, ale nemali sme odvahu to robiť verejne, za čo nás ona potom napomenula, že to mali urobiť verejne. Ale zoberte si, že čo sa stalo. Teraz prišla pani premiérka a keď príde niekde premiér, to je fakt veľká pompa. To sú akože ľudia vonku hore boli ostreľovači a neviem, či všetko, akože prišlo auto kolón a teraz vystúpila premiérka. Všetci sme boli skrátka úplne z toho hotoví. Teraz vrchní predstavitelia kardiocentra, Národného ústavu srdcových chorôb a plus teda okolo pani premiérky, médiá a tak ďalej. Sme išli do miestnosti, kde bol rád a tam som aj teda odovzdal za nás akože Bibliu, Božie slovo. A teraz ona, jak to prijala, tak to bolo absolútne famózne. Ona mala potom taký príhovor, že všetci, čo tam stáli, chceli mať Bibliu. Všetci. A ešte, čo bolo najúžasnejšie, že úrad vlády si z návštev premiéra robí v podstate vlastný dokumentačný materiál, čo nie sú len fotografie, ale sú aj videá. A to tam natočil nejaký človek a oni si to dali na úrad vlády, ako ja jej odovzdávam tú Bibliu a ako ona tú Bibliu prijala.
celá čina, ako hovorila, že čo je to Božie slovo a že aké dôležité, aby sme podľa neho žili. Že to spravila premiérka, že Boh sa to takto použil. Potom to, jak vznikla, jak sme kvázi obnovili tú nadáciu, tak do dnešného, teraz bolo 5. výročie, tá nadácia vyfundraizovala stovky tisíc eur. Stovky tisíc, možno ste si všimli, oni boli na miske odvtedy, boli dvakrát v plese v opere. To skrátka, inicioval sa proces. Takže Boh im vlastne vynahradil. Tým, že ja som tam bol medzi nimi, že som to spravil, tak množstvo peňazí. Takto sa Boh stará, skrátka Božie deti, keď sú ochotné spraviť rozhodnutia, keď ho počujú, keď ho vnímajú a urobia. Niekedy sú to rozhodnutia, ktoré sú ťažké. Ja som nevedel, ako by bol zabezpečený. Ja som sa fakt modlil, aby Boh sa o nás postaral ako rodinu. Nemal som dlhy. Nešiel som do totálneho rizika, to chcem teraz povedať. Nikoho z vás nevolám do toho, aby ste všetko nechali a urobili úplne šialené rozhodnutia. Keby ste išli do takýchto rozhodnutí, urobte to, čo som urobil ja. Radil som sa s množstvom ľudí, s vlastným spoločenstvom. Všetci sme sa za to modlili. Keď sme v tom mali pokaž, potom som to spravil. Preto som počul Mária, čo mi povedal, preto som mohol spraviť to, čo som spravil. Takže keby ste chceli robiť takéto rozhodnutie, áno, Boh niekedy robí, ale počúvajte a radte sa s ostatnými. Duch Svätý nám hovorí cez nás, cez jednotlivcov. Ako je to úžasná vec, že sa môžeme mať, že máme spoločenstvo, že sme jedným telom, že sme telom Pána Ježiša Krista tu na zemi. Takže OK, som sa trošku rozhovoril, ale vysvetlil som, hej? Páči sa, ďalšia otázka. Môžeš ťuknúť nejaké z tie slajdy? To si nešiel? No? Ja by som sa spýtala, ako ste rozbiehali tú spoluprácu, že spoločenstvo, čo boli prvé kroky? Dobrá otázka, čakal som ju. Ono, za prvé, ja si myslím, že ako jednota je vždycky produkt Ducha Svätého. My ju veľmi ťažko vypôsobíme. Ale čo vieme, je to, že Pán Ježiš sa za to modlil. To znamená, je to Božia vôľa. My mu len musíme dať priestor. A tým, že boli tie koncerty modlitieva chvál, už to vlastne otriaslo vážne takými tými škatulkovskými konceptami rôznych cirkví, spoločenstiev, zoskupenstiev v meste, pretože zrazu na tie podujatia chodili všetci. Ako to nebolo, to neorganizovala žiadna nejaká denominácia, nič, to boli skrátka otvorené chválové modlitby, kde sme sa modlili za mesto, kde sme sa modlili za spoločnosť. A tam už vlastne Boh aj spôsobil to, že ma nejakým spôsobom vlastne postavil do pozície, kde my sme na pôde týchto koncertov, ale to bolo po niekoľkých rokoch, vlastne iniciovali také pravidelné stretávanie pastorov a bolo to veľmi zaujímavé a kazateľov a farárov, ja používam to slovo pastierov, najlepšie použiť, lebo tým sa pôjdem v tom ekumenickom prostredí, tak vždy ťažko to by som, kým som vymenoval všetky tie úrady, tak by som sa dostal. Tak my niekedy už použijeme, že pastori ako Američania, ale lepšie, že pastieri spoločenstv. Tak sme iniciovali stretnutie tých pastierov spoločenstiev, ale to tak, že ľudia, ktorí sa modlili na tých chválach, na tých modlitbách, oni mali veľkú túžbu, aby sa stretávali. Tak oni sa začali pravidelne stretávať s víziou, že toto stretnutie raz už bude stretnutie, kde budú sa modliť a stretávať týchto pastieri. A ono sa to naozaj, my sme ich tam pozývali, oni tam začali chodiť a potom títo všetci sa stiahli. Takže zrazu boli spolu a začali sa stretávať. A to bol prvý taký moment. No a potom, keď zanikli koncerty a tak ďalej, tak sa znova hľadalo, že čo ďalej. A ja sám, keď som odišiel z práce, ja som nerobil to, že som teraz odbiehal všetkých, ja som im povedal, viete čo, ja som nechal zamestnať, že poďme niečo robiť, že Boh ma povoláva, to nie, lebo to sa tak ani nedá. Ja som skrátka len sa pol roka modlil. A bez toho, aby som čokoľvek inicioval, sa stretli štyria z tých pastorov a povedali si, že vnímame, že Boh chce urobiť nejakú platformu v tomto meste. No a hneď na tom prvom stretnutí sa dohodli, že zavolajte mňa. Oni volali ešte jedného pastora, a on im povedal, že z nich zavolajú mňa, lebo vedel o mne, že som momentálne v tejto fáze. Takže ma zavolali a potom to už šlo, že oni pozývali ďalších. A celé to vlastne je tá platforma, čo sa týka týchto vedúcich, je, to nie je akože organizácia, ale je to stretávanie sa ľudí, priateľov, ktorí sa tam pozývajú vzájomne. Takže my napríklad oficiálne neinicujeme, že prosím vás prídite, alebo tak je to tu, ale každý z tých duchovných, čo sa tam stretáva, tak keď to vníma, tak pozve svojho priateľa duchovného alebo iný. A takto vlastne to narastlo. A teraz momentálne
sa, sme začali ako keby pridávať. A to, ten dôvod je, že ja naozaj túžim, aby cirkev podporovala, aby kresťania v cirkvi podporovali aj tretí sektor kresťanský. Tak sme začali vlastne príjmať členov z tretieho sektora, ako nadácie, občianske združenia, ktoré robia zmysluplné veci, ktoré chceme podporovať. A tým pádom znova tá platforma získava ešte silnejší rámec a potom, pretože my vlastne vieme povedať, OK, tak sú tam na jednej strane cirkevné spoločenstva, ale na druhej strane tieto všetky organizácie, ktoré robia toto všetko. A to už potom samozrejme, keď s tým prídete kdekoľvek, tak vlastne každý povie OK. A to je vlastne jedna z vecí, jedna z takých našich projektov teraz, ktorý bude tento rok druhý rok, ale naozaj veľmi zaujímavý projekt, môžem vám o ňom povedať, keď budete mať záujem, že milujem svoje mesto, spomínal to Edo. Lebo na tomto projekte minulý rok už sa zapojilo 800 dobrovoľníkov. Keď 800 dobrovoľníkov v Bratislave niečo robí, tak už si to všimnú ľudia. A to bola vyslovená pomoc mestu. My sme iniciovali, my sme napísali na jednotlivé mestské časti, na samozrejme primátorovi list, kde sme vlastne povedali, sme tu kresťania, záleží nám na tomto meste, máme ho radi, povedzte nám, ako vám môžeme pomôcť, ako vám môžeme slúžiť. A vlastne on, politici reagujú dosť pozitívne na takéto veci, pretože si uvedomujú za prvé, že je tam relatívne dosť veľa ľudí za tým a že bola by to škoda nevyužiť, hej, treba na trh, dám radli alebo neviem, čo spraviť. Takže takýmto spôsobom sa vlastne dostávame do takého úplne reálneho, jednoduchého vzťahu aj so samosprávou, kde ani nemusia byť v prvom rade kresťania, ale super nech sú, to, čo hovoril Edo, je strašne kľúčové a dôležité, Boh nás tam vedie. Ale ešte teraz ani neboli, ale už sa dalo vlastne spolupracovať. OK, ďalšia otázka. Musíme prečúkať nejaké fotky. Toto je pre detské karty, tu tam ja odozdávam aj tú Bibliu. Vidíte? Pani premiérka ju drží v rukách a má akurát svoj príhovor. Toto Národný týždeň manželstva, to ste asi zažili aj vy u vás, že? To je celoslovenská aktivita. To sa nám pomáhali sme vybiehať. Toto bol koncert pre Japonsko, to som trošku spomínal v tom príhovore tam. Tam bol prejav veľvyslanca, aj na tom našom koncerte veľvyslanci iných krajín kondolovali oficiálne veľvyslancovi Japonska. Takže vlastne ten koncert sa stal oficiálnym miestom vyjadrenia súcitu a solidarity v podstate celého národa, keď by tak mohli povedať, voči Japonsku. Toto bolo pamätanie holokaustu, to bolo pod zaštitou pána Fidela. To bol veľmi zaujímavý projekt, koncert slovensko-korejskej harmonie. Išlo to viac menej trošku cez ten náš komorný orchester a cez to, že v Samsungu pracovala jedna kresťanka, ktorá dostala myšlienku, že by chcela, aby sme sa modlili za firmu Samsung ako jedno z najväčších zamestnávateľov na Slovensku a určite v našom regióne, pretože videla, že tam je kopec subdodávateľov slovenských, že tam sú rôzne napätia a iné veci, ktoré začínali ohrozovať reálne tú firmu. Nakoniec vy viete, že ona chcela odísť. To bolo presne v tom období, keď ona uvažovala, že odíde zo Slovenska. Tak našou vlastne odpoveďou bolo, že sme sa spojili s nimi a sme povedali, my chceme urobiť niečo, čo vás ešte viac viditeľní a posunie ďalej, chceme sa modliť za vás a chceme spraviť koncert slovensko-korejskej harmonie, kde sme potom pozvali aj korejský zbor z Viedne a tak ďalej. A bolo to celé také vyjadrenie toho, že sa máme rád, že sme vďační za seba, že sme vďační za to, že tu je tá spoločnosť, tá firma, že sú tí subdodávateľia, mali sme tam duchovné slovo, my všade máme duchovné slovo aj na tom koncerte pre nadáciu na detského kardiocentra, to vám ešte môžem povedať. Takže toto sme celé vlastne zorganizovali a bolo to neuveriteľné. My by sme nikdy nemali na to, aby sme si prenajali nové Slovenské národné divadlo, ale vďaka tomu, že to takto bolo, tak vlastne Boh to spravil. Bolo to pod záštitou premiérky, samozrejme. Toto spomína tiež trošku aj Edo. Úplne ináč sa pripomienkuje alebo stavia za nejaké veci v spoločnosti, keď vystupujete spoločne. My keď sme ako vlastne platforma poslali list primátorovi Vtáčnikovi, lebo on zaštítil ten duhový pochod, čo sa nám zdalo veľmi zvláštne, pretože z nášho pohľadu to nebola vec, ktorú by mal zaštiťovať
primátor celého mesta, všetkých občanov. To bola z našej strany veľmi kontroverzná záležitosť a prosili sme, aby stiahol tú záštitu. Tak samozrejme, nie sa to dostalo do médií, lebo sme to urobili ako platforma, to znamená, to bolo akože veľký hlas kresťanov. A samozrejme, on na to tým pádom musel reagovať. On to síce nestiahol, lebo však bolo by to politicky zvláštne, ale ďalšie roky už nedal záštitu. To znamená, dokonca to malo aj takýto reálny vplyv, že on má nejaký názor na to, museli sme ho akceptovať, ale už to minimálne sa poučil a ďalšie roky to nezakryl. On, hoci oni chceli, aby to znova zaštítil primátor. Toto sú také podujatia, čo robíme v meste. A veľmi jednoduchá myšlienka, keď vás to inšpiruje. Pod Michalskou bránou v čitárni vždycky zavoláme nejakých kresťanských umelcov, najlepšie. A jak oni vlastne interpretujú, hrajú, spievajú, tak pomedzi to sa číta Božie slovo. Úplne jednoduchá vec, ľudia to počúvajú. Sú tam kresťania, ktorí môžu rozdávať veci, modliť sa s ľuďmi, pozývať do svojich spoločností. Dokonca na to dostaneme vždy aj nejaký krát. Koncert pre Bratislavu, toto je koncert v rámci tej kampane, čo robíme Milujem svoje mesto. Tak vlastne tak otvárací koncert, robíme ho v katedrále svätého Martina a podarilo sa nám veľmi zaujímavú vec dokopy. Evald Danel je jeden zo šéf dirigentov Slovenskej filharmónie, je to človek, je to kresťan, pozná Boha a on mal takú myšlienku úplne veľkoletú z môjho pohľadu, že on spojil tých, čo radi spievajú v zboroch, chrámoch, plus s ďalšími aj sekulárnymi spevákmi do jedného veľkého telesa, tam to vidíte, bolo ich vyše 70, a nacvičil s nimi Dvořákove biblické piesne. A k tomu samozrejme sme pozvali veľký orchester z Filharmónie plus Zoe. No a bola to, a ten koncert bol myslený tak, že samozrejme bol tam vstup voľný a bol to ako keby a títo ľudia, pretože majú radi Bratislavu a ľudí, urobili pre nich koncert. Takže to bolo vlastne ako znova prejav, nejaký praktický prejav lásky, že chceme vám tento koncert urobiť, pripraviť, že si to robili zadarmo. A tam sme vlastne pozvali aj pána primátora, on tam mal príhovor, my sme tam mali príhovor a tým pánom sme otvorili celú tú kampaň Milujem svoje mesto, dobrovoľnícku. A tam to bol vlastne taký náš. Môžete si to pozrieť, mám iba té. Toto je kampaň. Tá kampaň má asi takúto myšlienku. Robia to všetky možné spoločenstva, ktoré sa chcú do toho zapojiť. Robia to spôsobom, že buď oni pripravia nejakú vec, ako vám presne ukazoval Edo, oni napríklad robili Active Garden, oni v rámci toho spravili Active Garden. Ale ďalšie spoločenstva spravili x iných vecí po celej Bratislave. Takže vlastne v celej Bratislave v tom víkende boli na rôznych miestach Bratislavy rôzne aktivity, bedieti, športové popoludnia a rôzne iné také aktivity. Robili to všetko kresťania zadarmo, ako dobrovoľne, no a pre obyvateľov Bratislavy, aby skrátka mohli niečo zažiť, aby mali rodiny s deťmi kam ísť a tak ďalej. A plus sa robilo kopec dobrovoľnícke činnosti. Tá dobrovoľnícka činnosť sa robí tak, že odporúčia nám to bude jednotlivé mestské časti, alebo oslovíme detské domovy, školy, škôl, či nepotrebujú nejakú pomoc. A vlastne na dobrovoľníci sa registrujú na našej stránke, tým pádom ich potom podľa toho, čo chcú robiť, ich potom prerozdelíme, vytvoríme týmy a vlastne takto strašne veľa ľudí na nás pomôže. A na záver sme mali minulý rok také niečo, že na Tuchajde. Všetky tie spoločenstva sa spojili a my sme ten areál, tie jazero, ako poznáte vedľa Polúcu, je také jazero. Ten celý areál sme zaplnili rôznymi aktivitami, takže ten deň vlastne kúkajú to bola plná kresťanov s rôznymi aktivitami, takže ľudia boli vlastne pozvaní tam, aby prišli a zažili pekné popoludne. Malovali na tvár, ktorí ti robili všetko také hry, súťaže. Sú rôzne veci, to je vec kreativity, ako sa to dá spraviť. Ale tak sme vlastne, keby tak zmotnili trošku tú jednotu, ktorú ako Božie deti máme, že fakt, milujeme tých ľudí a nakoniec o tom to je, keď milujeme Boha, milujeme sa názorom, milujeme ľudí ostatných. A táto láska prináša to, že hoci si myslíme, že sme nejaký utiahnutí, ale my nemáme čo byť. My sme odpovedou. Boh cez nás je odpovedou pre tento svet, pre riešenie všetkých problémov, ktoré tu sú. Vy ste strašne dôležitý, každý jeden z vás. No tieto traktatiky sa rozdávajú sa masovo. My sme minulý rok rozdali takom 20 tisíc, čo sice nie je až tak veľa, ale rozdávame to, akože máme podmienku, že osobne. Hej?
znamená, tí všetky zbory, tých 800 dobrovoľníkov, pri tom ako pomáhajú, natierajú alebo robia tie veci, tak rozdávajú tieto traktáty, tým pádom ľudia vedia, kde všade ešte môžu ísť ten víkend, keď chcú, sú samozrejme pozvaní na tie vrcholenie, tie kampane, keď nejaké robíme. A na záver je pozvánka do toho spoločenstva, ktoré to rozdáva. To znamená, vy keď máte svoje spoločenstvo, tak zároveň tomu človeku povedať, a ja som z jedného spoločenstva, robím to množstvo spoločenstiev, všetci sa máme veľmi radi a ja vás pozývam, lebo ja som z toho spoločenstva, keď chcete stretnúť, že tam a tam príjemne spolu. Takže tým pádom oni majú personalizované, každé jedno spoločenstvo svoje, aby vlastne tí ľudia v rámci osobných vzťahov privádzali tí ľudí do spoločenstva, aby chcete ich rástať. Mňa zaujíma, keď mi vyspieľať z toho myšlienku, tu na prírodzenú. A ty máš vlastne koľko ľudí od toho začiatku stojí za tebou, že aká je veľká tá pyramída? Presne, dá sa na to povedať, že je to slabé, alebo že je to masívne. Keď som hovoril, že 800 dobrovoľníkov, to bolo super, hej? 800 ľudí robili tieto veci. Keď robíme, napríklad, keď sme robili koncert pre Japonsko, neviem, koľko nás to robilo, 100. Keď robíme konferencie, tam 200 dobrovoľníkov. A skladá sa to relatívne ľahko, lebo keď sa dohodneme s tými vedúcimi spoločenstvami, že do toho chcú ísť, tak vlastne oni sami si aj rozdelia nejaké veci, kompetencie a tak ďalej, takže zrazu je toho veľa. Takže z určitého pohľadu, ja ako riaditeľ pracujem s jednotlivými pastiermi alebo pastormi alebo koordinátormi za spoločenstva, ktorí sú mnohom v podstate profesionáli, hej, lebo sú na plný úväzok, to znamená, môžem to aj tak povedať, že mám 30 na plný úväzok ľudí, ale to je samozrejme všetko programové, projektové, hej, keď sa dohodneme, že do toho ideme, tak sa to robí takto. A ďalšia vec dôležitá je tá, čo sa veľa ľudí pýta, že či nestratí niekto nejakú identitu alebo tak. Vôbec nie, pretože každý jeden projekt je robený formou úplnej slobody. To znamená, keď nejaký pastier cíti, že my už toho máme teraz veľa, už nevládzeme, my sa do toho nevieme dobre zapojiť, tak my povieme super, nevadí. Zapojte sa ako chcete, alebo sa nezapojte vôbec. Hej. Keby on povedal, že viete čo, toto čo chcete robiť je zlé, my sa s tým nevieme stotožniť, tak by sme to nerobili. A to sa v podstate doteraz ani raz nestalo. To boli všetko dobré veci, čo sme robili, ale každý sa do toho zapojil ako potreboval. Keď sme napríklad robili nejaké koncerty, tak ja zavolám, skrátka čajem do Apoštolskej cirkvi, potrebujeme aparatúru, požičate nám ju. Znamená, vieme spraviť úplne niektoré veci zadarmo, pretože tí ľudia to sami chcú dať, sami to chcú investovať. Tým pádom to krásne funguje, akože ja v podstate nemám nič, ale mám vlastne strašne veľa. Pretože ja niečo potrebujem, tak si zavolám tomu, áno, pomôžeme, dáme a ideme ďalej. Lebo všetci sa tým stojíme. A potom sa robia jednoducho dosť veľké veci. A ten najbližší tým, čo je okolo teba? No ja mám asistentku Sabinu, ktorá teda robí strašne veľa vecí so mnou, pre mňa, za mňa. A to je môj hlavný tým. Hej. A ostatní sú potom už iba pastori, my sa stretávame a dobrovoľníci. My nemáme žiadnych už potom nejakých iných platených pracovníkov. Ale VOK robí zaujímavé veci, napríklad čo sa týka tej služby bezdomovcom. Celá služba vznikla v roku 2006, keď 30 ľudí bezdomova zomrelo v Bratislave, pretože bola strašne tvrdá zima. Vtedy bolo stále mestečko. Áno, všetko, oni zamrzli, hej. No a teraz, ja som veľmi vďačný, ale tí pastieri si sadli za ten stôl a jeden alebo dva povedali, že my sa na to nemôžeme pozerať. Akože, že my tu žijeme, párime sa, sme v našich teplách, nám tu zomierajú ľudia na ulici. Čo s tým ideme robiť? No tak ako následok toho bolo, že sme si hneď zavolali nejaké OZ-ka, vtedy sa nám Tordovú z protiprúdu a sme si nechali povedať, že povedzte, čo potrebujete, akým spôsobom môžeme pomôcť. Tak samozrejme, vtedy v meste chýbala nízkopravová nocláreň, čo bol základný problém, pretože tí bezdomovci mnohí sú pijú a keď niekto skrátka pil, tak ho nezobrali do nocľahárne a potom chudek zamrzol. Tak sme začali vlastne iniciovať aj taký určitý tlak verejný, ale celkovo aj vlastnú pomoc, že niekto mesto buď niečo urobí, alebo že my otvoríme naše kostoly. A samozrejme to už bolo také, že tak nebudeme sa pozerať, aby zomerali, tak už pôjdu do kostolu. To nie je také jednoduché povedať, málo kde je to ochotný spraviť. Ale boli niektorí, ktorí boli ochotní to urobiť. Čo stačilo, pretože sme to mohli vo všeobecnosti povedať. Potom vznikol relatívne rýchlo depo, sme sa potešili. No a vlastne v tom období vlastne bola diera v tej sociálnej pomoci, že nikto im nedával teplú stravu.
A my sme si uvedomili, že to je veľmi kľúčová vec, pretože keď dáte tomu núdznemu človeku, hlavne v mrazivých dňoch, večer, tesne predtým, ak ide spať, dobre sa najesť, teplého jedla, a zaprvé nebude piť, pretože alkohol sám o seba ťa ešte viac, koniec koncov, on ti otvorí cievy a zmrzneš sa rýchlejšie, lebo sa naje. A tým pádom je to vlastne život zachránujúca záležitosť. No a tam sme vlastne znova využili tú sieť, že sme povedali OK, tak budeme to robiť, ale sme povedali v našich spoločenstvách, že kto by chcel navariť pre bezdomovcov? 25 litrov polievky, 4 hodiny vám to zoberie, tu nám máte recepty, potrebujete 4 hrnce veľké, keď to potrebujete, môžete to zrobiť do nejakých cirkevných budov, ale väčšina ľudí to robí doma. A ľudia skrátka chceli pomôcť. Takže sme vlastne relatívne rýchlo mali 200 dobrovoľníkov, ktorí úplne jednoducho a vtedy, kedy im to vyhovovalo, si povedali, že chceme z vlastného rozpočtu ako sebe navariť tým núdznym ľuďom polievku. Takže toto urobili, navarili a tí ľudia sú z toho nadšení, pretože to sú najlepšie polievky, ktoré by normálne mohli dostať, lebo tí naši, akože kresťania dávajú hríby, všetko ako sebe to skrátka robia. Oni to naozaj robia akože z lásky. A potom im to vlastne vydávame. No a takýmto spôsobom ročne, bez toho, aby sme čo len 1 euro videli, my preinvestujeme 12 000 eur len na materiál, ale to vlastne preinvestujú ľudia, ktorí to urobia. Takže znova, sila jednoty a spolupráce, že keď ľudia chcú pomôcť, tak sa dá, len potrebujú stať pri sebe. A potom toto celé vlastne prerastlo ďalej do niečoho takého, že tí ľudia, ktorí vydávali tú polievku a boli v styku s tými bezdomovcami, tak Boh im začal hovoriť a začali mi klásť viac na srdce tých núdznych ľudí. A oni sa mi začali ako keby špecializovať. Ja som videl, že aha, že oni už nejako veľmi často vydávajú tú stranu. Čiže prečo? A oni mi začali povedať, no ja už tých ľudí tam poznám. Oni sa už so mnou porozprávajú a ja už vidím do ich problémov a snažím sa ich riešiť. A takto vlastne jedna pani začala úplne intenzívne pomáhať. Tak ja už som potom vtedy zrazu videl, že potrebujeme aj jej pomôcť nejako, lebo ju to stalo strašne veľa energie, financie, ona veľa vecí kupovala, dávala, pomáhala. Boh ju dostal do ubytovne, kde tí núdzni ľudia bývali, ktoré nám síce nepatrí, ale ona sa začala o ňu starať, celú ubytovňu. Lebo to bola normálna ubytovňa, ktorá patrí nejakým mafiánom a tí ľudia tam žili skrátka halabala. Tak povedali by ste, že nemáme budovu, kde by tí ľudia mohli spávať, ale sme ju získali úplne zadarmo, pretože sme tam len prišli a začali sme pomáhať a mali sme ju. Mali sme tam ubytovaných bezdomovcov, o ktorých sme sa mohli začať starať. No a toto, keď sa takto vlastne dialo, tak cez iné veci sme sa stretli, stretávame sa niekedy so starostami a starosta jednej mestskej časti povedal, že on chce otvoriť kanceláriu práve na pomoc núdznym ľuďom v jeho mestskej časti a zamestnal do nej práve túto našu dobrovoľničku. Takže vlastne ona už teraz nie je dobrovoľnička, ale ona už je profesionálka. A síce nemá vzdelanie, ale robí vysoko kvalifikovanú prácu, lebo má obrovské srdce. A Boh to neuveriteľne žehná. Ako ja keď počúvam tie story, čo ona všetko zažije, a ako aj môže svedčiť ľuďom, rozprávať im o Bohu, pretože cez toto všetko sa to neuveriteľne krásne plasticky dá robiť. To ľudia vidia, že ako im záleží na tých ľuďoch. A to je úplne iný typ úradníka, ako bývajú na úradníci. Takže Boga, takže to nie je síce naša zamestnanec, ale v podstate je možno o verejnej správe, pretože ona otvára všetky možné kontakty, ona vie, kde sa hovorí o financiách, lebo vlastne ona tam sedí, ona tam chodí za mestskú časť, takže je všade. Ešte som sa iba chcela takto, že mi opýtať, konkrétne tieto polievky pre bezdomovcov, ako sa o tom tí bezdomovci dozvedeli, keď oni skúšali, oni také pozašívali, že teraz sa im bude tá polievka vydávať, Veľmi dobrá. Potom, ako vám dovolilo mesto ten výdaj strávil, lebo musíte mať hygienické také všelaké blbosti, či nemáte problémy s mestom, či sú takí voči tomu, lebo vy idete robiť niečo dobrovoľne a oni vám nedávajú polienka. Takže tieto veci, že ako ste to dali? OK, tá prvá otázka. Jedna vec, ako sa to stalo nám, ale vám chcem povedať jednu vec. Keď by ste chceli takú službu robiť a navaríte dobrú polienku, tak sa nemusíte báť, oni si to povedia. A to znamená, stačí, keď tam budete mať napríklad. Oni to povedia ďalší. Čiže prídem s hrncom do stredu námestia a oni začnú prichádzať? Nemôžeš prísť do stredu námestia, to je tá druhá otázka. Ale v princípe, keď máte službu pre nich, ktorú oni potrebujú, tak to sú celkom dobre socializovaní ľudia medzi sebou. Oni si to povedia veľmi rýchlo.
Takže tam naozaj nie je problém, oni si to porozhodnú, oni si povedia, tam treba prísť, vtedy dostaneš výbornú polievku, prídi tam, tak zakúpi tam až kopec bezdomovcov, tam je problém. A my sme samozrejme nastúpili do tej služby a v spolupráci s Nota Bene, proti prúdom, ktorí robili, takže vlastne my sme nemali problém, oni mali kompletne aj know-how, aj to, ako tí ľudia dokonca nám pomohli, ako sa správať v niektorých krízových situáciách a tak ďalej, nám nejaké tréningy dali školenia. Potom to oni prestali robiť, už sme to začali robiť my, vznikol Vagus. Vagus vznikol, teraz už Vagus to prestáva robiť, už to znova musíme robiť, lebo my vždycky odrazíme ďalšiu charitatívnu organizáciu, že sa pomáha bezdomovcov na tejto službe. Takže čo sa týka tohto, toto je odpoveď, ako to bolo v našom prípade. A čo sa týka tých povolení, ako je to fakt, ako v Bratislave špeciálne je to veľký problém a nechcú to starostovia mesta nikde vo svojej časti, pretože oni majú takú nejakú utkvelú predstavu a čiastočne je oprávnená, že keď toto budete robiť, tí bezdomovci sa tam prirodzene budú v tej časti zdržiavať a oni potom aj keď sa nájde, nepôjdu do tých svojich ukrytovať a že tam budú robiť zle. No, je a nie je to pravda, ale z tohto pohľadu je to naozaj komplikované. A preto my sme vlastne to vydávali na, síce na Račianskom mýte, čo je akože normálne verejné priestranstvo, ale ten pozemok, alebo tá časť pozemku Račianskom mýta patrilo farnosti, Blumenthal. To znamená, my sme vlastne mali schválenie od Blumenthalu, že to tam môžeme robiť, a potom tam boli nejaké dohody, takže oni mali legislatívne dosť ťažko na zatiaľ vystrnať, pretože im to vlastne nepatrilo, že? Takže dá sa to, vždycky sa to dá robiť potom aj napríklad vo farnostiach. V kostoli sú niekedy veľmi dobre umiestnené. Pokiaľ s tým súhlasí ten kostol alebo ten farár tam, tak je to super, podľa mňa možnosť. A keď niekedy to si robí na verejnom priestranstve, tak potom treba hľadať. Ono nakoniec, ja si myslím, čo tieto samozrejme organizácie som naozaj úplne súhlasil, že to ani nemusí byť úplne v centre mesta, že to keď je aj na periférii mesta, tí ľudia tam prídu, keď tú poliaku chcú, tam prídu. No ja chcem to povedať preto, lebo my sme to už nerobili takto, ale vlastne to robila Charita, ale títo ľudia, tí bezdomovci, oni až tak neprichádzali do tej organizácie. Čo lepšie je to, keď je to na nejakom verejnom priestranstve, lebo vlastne, pokiaľ by niektorí majú zábranu prísť do nejakého, ja neviem, že toto je Charita Ľudová a že prísť tam a tí ostatní bezdomovci, ktorí tam boli domovskí, vlastne, že tí Charity sa uzdržiavali a chodili do nocovania, oni odháňali tých, ktorí sú, ako viete, majú tú hierarchizmu. Áno, majú. To bol troška problém, takže lepšie by to bolo, keby sa to dalo vlastne niekde na taký nejaký iný priestor. Áno, musí tam byť striktné pravidlá, je to pravda, keď sú tam takéto mafiánske klany, my tam preto spolupracujeme s mestskou políciou, to sa dá, keď sa tam objavia takéto, že by vyháňali a tak ďalej, tak samozrejme to nie je dovolené, prebíjať sa nie je dovolené, takže tam musí byť poriadok, na ktorý vám by mohli a mali pomôcť mestskí policajci, tým pádom vy máte úplne iné postavenie voči tým ľuďom. No, keby ste mali problém s tým, že sa neviete ako keby dostať k tým ľuďom a vidíte, že je to ich potreba, tiež je otázka, že zmapovať si potreby. Jedna vec je vydávať polievky, ale keď to už robia v meste nejakí ľudia, možno to nie je odpovedť. Ale pokiaľ ste mali pocit, že chcete tým ľuďom viac pomáhať, tak potom sa dá robiť street work. To my tiež robíme. To znamená, normálne človek, ktorý chodí s otvorenými očami po meste, tak on strašne ľahko identifikuje zrúcaniny a objekty, kde tí ľudia sú. Jak sú tam bezdomovci, tak berte mi, že v zrúcaninách nájdete nejaké. Znamená, tam už potom len treba ísť a treba sa im predstaviť a povedať, že chceme vám pomôcť, sme kresťania, ako vám môžeme pomôcť, keby ste chceli tam vydávame polievku. Ale to už chce potom asi tým ľuďom vedieť, alebo chceť pomôcť viac. A nie je to vždy samozrejme jednoduché, tí mnohí ľudia sú niekedy samotári, nechcú sa socializovať a tak ďalej. Takže ono, tá pomoc samozrejme má svoj limit. Dobre, čo sa nám už tak pomaličky kráti, tak možno priestor na nejakú poslednú rýchlu otázku, prípadne dve. Čiže kto by mal zaujímať, ak sa zlačí? Ja som sa tak dve otázky máme. Tak dve. Kto je prvý? Ja som si chcel povedať, že v rámci platformy funguje nejaká druhová kombinácia všetkých. Že možno, čo sa povedať, že asi to je služba, alebo organizačná nejaká Áno, dobrá otázka, samozrejme. Ako v podstate celá tá platforma, ona sa trošku narodila práve na tom hnutí koncertov Modlitba chvál. A to neboli len koncerty, ale my sme v Bratislave robili, že sa to volalo celonárodné konferencie koncertov Modlitba chvál. Možno ste tam niektorí boli. A v určitom období my sme to
práve preto, že sme vnímali, a toto je znova to, čo som vám aj chcel viac zdôrazniť, že ja si myslím, že skutočná jednota sa dá naozaj budovať najmä lokálne. Ona sa dá budovať aj globálne nejaká, ale to sú tak tie jednoty sa takého, by som povedal, okrúhlych stolov alebo zelených stolov, ktoré fungovať veľmi ťažko budú. Skutočná jednota je, keď vy ste prepojení medzi sebou ako ľudia. A toto sa u nás vlastne dialo tým, že my keď sme robili tieto konferencie, my sme ich potom pretransformovali do mestských konferencií. Potom už sa začali voliť konferencie kresťanov v meste a tam v podstate znova chodili všetci. A tam už bola aj nejaká formácia, pretože tam vždy bolo slovo, boli tam chvály a tak ďalej. Na tom sa dohodli tí duchovní, čo tam bude, takže to bolo vždy všetko fajn. Teraz dokonca máme posledné 2 roky strašne dobrú skúsenosť, máme biblickú školu. Máme tam 100 študentov a je to super, ako tí ľudia sú nadšení, oni teraz to bude končiť a sa pýtajú, že čo ďalej. Takže, a znova, bolo to po dohovore s pastiermi, dohodli sa témy, ktoré budú, ktoré sú potrebné, ktoré je treba. A tie témy, vlastne na to sme si pozvali lektorov. Znova to bolo jednoduchšie, pretože keď to robia viacerí, tak sa to robí o niečo ľahšie, ako keď sa to robia sami. No a ľudia sa rozhodli, ktorí chceli chodiť a chodia aj na biblickú školu. Takže máme tie mestské konferencie, plus to biblické školy a iné veci, keď je treba. Keď príde do Bratislavy niekto naozaj, čo stojí za to, aby sme sa tomu venovali, tak sa znova spraví výnimočne nejaká vec a ľudia tam sú pozvaní. Kto chce, príde. Kto chce, sa zapojí. Jak sa povedal? Pane, kde teda predstavilo nejakú vašu charitatívnu činnosť, koncerty bez domovcov. Ja viem teda, že máte v ložke business, ktoré nejaké stretnutie podnikateľov, tak ak by sa vám ukázalo o tomto pádne? Výborná otázka, takisto. Ja som vám povedal, že podľa mňa my ako ľudia, ktorí sme povolaní do Božieho kráľovstva a máme svoje zamestnania, tak podľa mňa v tých zamestnaniach máme prinášať Božie kráľovstvo. Ale veľmi ťažko to dokážete robiť sami, lebo sa môžete cítiť ako keby opustení. A to je presne ten fenomén, čo sa tam chce, aby ste mali pocit, že to sa skrátka nedá. Že ja musím robiť to, čo mi radí, ktorý môj zamestnávateľ, alebo tak. A nevidíte v tom zmysel. Ten zmysel sa stáva vtedy realitou, keď viete, že vo vašom fachu, biznise napríklad, sú ďalšie ľudia, ktorí majú rovnaké hodnoty Božieho kráľovstva. A vlastne preto vznikli tieto kvázie raňajky a potom tie konferencie. Kde my vlastne sa snažíme podnikateľom dať im dokopy na jednej strane, vytvoriť medzi nimi vzťahy, väzby, ako obchodné, tak priateľské, ale zároveň v nich posilniť naozaj ten pocit, že oni nie sú sami a že oni môžu zmeniť v tom biznise niečo, pokiaľ oni sami začnú žiť radikálne hodnoty Božieho kráľovstva. A vy veľmi dobre viete, že biznis je úplne korupcia, to sú štandardné témy, ktoré sa všetkých podnikateľov dotýkajú a že my sa ich vlastne snažíme prepájať. Jedna vec sú biznis zmeniť, druhá vec, máme nejaké stretnutie ľudí, čo pracujú v médiách, a máme nejaké stretnutie umelcov, ľudia, čo pracujú v kultúre. Takýmto spôsobom by vlastne aj vo svojom regióne môžete spájať ľudí, ktorí si povedia, my chceme, aby sa nejaké veci tu v tomto meste, tu v tejto dedine, v tomto regióne zmenili. Poďme sa na tým zamyslieť, ako to môžeme spraviť v našej oblasti, v oblasti práva alebo čohokoľvek. Takže to je jedna z takých myšlenok, áno, robíme pre podnikateľov veci, robíme konferencie, raz za 2 roky s zaujímavými lektormi za veľmi nízke ceny, práve preto, aby sme investovali do Božieho kráľovstva. Tí ľudia, čo chodia pred naše, investujú do Božieho kráľovstva, pretože chcú, aby sa zmenili veci v biznise, aby tie hodnoty, ktoré na iných konferenciách by ľudia zaplatili stovky eur, viete, že to sú strašne drahé veci, také semináre, tak tí naši lektori to urobia pre nás úplne zadarmo a my vyberáme režijné poplatky. Takže fakt nám veľmi záleží na tom, aby aj ľudia v podnikaní, v biznise sa naučili, že budú stať pri sebe, môžu byť konzistentní a môžu zmeniť túto spoločnosť. A tam som chcel ten jeden veršik vám povedať, že Ježiš povedal, že ja hlav vás posielam ako ovce medzi vlkov. Ono to nie je naozaj ľahké, ako toto povedal Ježiš, že nás posiela ako ovce medzi vlkov. A teraz, keď sa zamyslíme nad tým, čo povedal, tak určite nechcel povedať, že tak užite si to, nech vás tam roztrhajú, hej. Keď zistíte z toho biologického pohľadu, že ako sa správajú stádovité zvieratá, tak stádovité zvieratá voči predátorovi na tom vôbec nie sú tak zle. Ale ich záchranou je to, že oni sú stáde. To znamená, keby ste dali, preto ten pastier tej ovečky má stále spolu.
Ale aj keby tam reálne ten pastier nebol, keby ste pozerali stádo divých kôz alebo koľkoľvek, tak tie zvieratá sa držia spolu. Keď tie vlci na nich útočia, oni preto útočia vo svorkách, pretože oni potrebujú rozbiť to stádo. A vtedy, keď sa obnaží nejaký slabý jedinec, tak až vtedy od neho vedia zabiť. Oni ináč neodvážia sa napadnúť nikoho, ktorý v tom kváze stáde. Takže častokrát ten útok tých predátorov je absolútne neúspešný, pokiaľ to stádo drží pohromadne. A toto ja vám chcem ako povedať, že my ako kresťania, keď budeme pohromadne, tak ten zlý nás nebude môcť postaviť. Ale keď pôjdeme každý nás na vlastný pest, keď každý pôjdeme tam, tak tí vlci nás trhať budú. Pretože to sa im bez nedá. Takže my musíme držať pokoj. Takže preto aj biznis na iné veci. Iba takú veľmi krátku otázku do fungujúcu, že za akým spôsobom vy, ak tá platforma združujete kresťanov, kresťanských podnikateľov, ako to má dopad? Ako, na to by sa dalo veľa odpovedať, ale dopad to má úžasný, pretože keď máme raňajky kresťanských podnikateľov napríklad v meste, tak to je priestor, kde sa stretnú podnikatelia, sú rôzni aj vplyvní podnikatelia medzi kresťanmi, to veľmi dobre viete. A je to priestor, kde môžete koľkoľvek pozvať, aby im hovorili. Minulého viceprimátorku tam prišla a hovorila im, môžeme tam pozvať zástupcov, naozaj ľudí, o ktorých vieme, že to kvalitní ľudia, ktorí majú čo dať. A úplne ináč sa pozývajú aj takíto ľudia na takéto stretnutia, ako na nejaké kresťanské formácie, kresťanské konferencie a tak ďalej, pretože biznis je biznis. A to má nejakú autoritu, nejakú váhu. A keď budú kresťanskí podnikatelia spolu, tak oni majú naozaj reálnu moc. To je vlastne vrch biznisu, to vám vysvetľuje teraz na druhom semináre, ale prieme s tým sedmi vrchom, ale to navedlo. Takže to je naozaj vrch, ktorý my potrebujeme obsadiť a obsadí sa to tak, že vy budete držať spolu ako podnikateľia, že budete stáť za sebou a zároveň budete veľmi striktne dodržovať hodnoty Božieho kráľovstva v podnikaní a potom to zmeníte, som presvedčený. Takže vy ste ako keby občanské združenie? Tá platforma právne je občianske združenie. Ale ja si nemyslím, že toto je podstatná záležitosť. Ale samozrejme, pokiaľ sa rozhodnete, že budete spolupracovať, chcete mať nejakú entitu, občianske združenie je jedno. Je to občianske združenie na teba ako šéfa, plus na asistentku, alebo marketingu? Nie, občianske združenie to má riaditeľa zástupcov, to som ja a moja asistentka, a plus má správnu radu, a to sú predstaviteľe jednotlivých spoločenstiev. Plus my to máme robené, opäť, úplná sloboda, všetci sú vítaní, je to inkluzívne. Hej, to znamená, nikomu nepovieme nie. Hej, to, samozrejme, nebudú medzi nás moslimovia, alebo takýto iní, alebo nejakí úplne okultisti, čo by medzi nami robili, že? Ale kresťania, ktorí chcú, tomu oni musia chcieť. A potom v druhej vlne je, že ľudia, ktorí naozaj prežili, že je to dôležité, aby kresťania takto spolupracovali, tak vytvárajú správnu radu, ktorá dobrovoľne vytvorila záväzok, že bude toto združenie čiastočne finančne podporovať, lepšie povedané garantovať niektoré projekty. A tam je zatiaľ 10 spoločenstiev. Takže 10 spoločenstiev ako keby je v nejakej vyššej úrovni, pretože oni garantujú nejakú nie veľmi veľkú sumu. Je to vec postoja z mojej strany vždycky. Ale oni sa rozhodli, že áno, pokiaľ za ten rok cez veci, ktoré sa urobia, sa nenafanrejzuje určité množstvo financií, ktoré potrebujeme na prevádzku, tak oni ju budú hradiť. Ale do tohto nikoho netlačí. To není podmienka, to by nebolo dobré. To musí zostať dobré. Ľudia tam prídu, ktorí nie sú v tejto rade, úplne rovnako sa rozhodujú, rovnako si my modlíme, rovnako sa diskutuje k veciam. Ale tí, ktorí dobrovoľne toto chcú spraviť, tak sme veľmi radi a by to ocenilo. Dobre, keďže už nás tlačí čas, tak ja by som sa veľmi chcel poďakovať Markovi za jeho inšpiratívne a obohacujúce slova, ktoré v mnohom prípade mňa určite inšpirovali. Verím, že aj vás. Myslím si, že to si zaslúži potlesk.